Takže moje meno je Martin Kliminček a pracujem ako aplikačný špecialista vo firme Optic Instruments. A hneď na začiatok poviem, že som túto istú prednášku mal včera o tomto istom čase. Takže ak ste tu náhodou boli aj včera, tak vás nepoteším, bude to úplne to isté, lebo Bruker od včera nevydal žiadne nové technológie. No a s tým vlastne dnes budem hovoriť niečo málo o nových technológiách v oblasti infračervenej spektrometrie, ramanovej spektrometrie a mikroskopie a potom kde nachádzať nejaké relevantné informácie o tých technológiách a ako nájsť uplatnenie tých technológií. Veľmi na začiatok predstavím v krátkosti našu firmu. Sme Optic Instruments, sídlime v Brne a sme veľmi malá firma. Je nás v podstate iba 6 ľudí, takže sa úzko špecifikujeme iba na tie optické metódy, čiže iba na vtíry a ramany a iba na značku Bruker. A je to z toho dôvodu, že v tom počte ľudí je asi optimálne proste sa úzko zameriavať na nejakú kategóriu technológií. Nech sme v nej čo najlepší a nech dokážeme poskytovať čo najlepšiu expertízu. Venujeme sa teda československému trhu a taktiež Slovinsku a Chorvátsku. A okrem toho, že robíme distribúciu, tak sa venujeme aj zákazníckej podpore, čiže organizujeme nejaké školenia a hromadné akcie a podobne a robíme aj technický servis. Čo sa týka Brukeru, tak ten asi samotný nemusím úplne predstavovať, je to pomerne veľká firma. My však zastupujeme iba divíziu Bruker Optics, ktorá sa práve venuje tým optickým prístrojom. Táto divízia sídli v Nemecku v Ettlingene, kde vlastne sídli aj administratíva, aj výroba tých prístrojov a kde sa robí aj ten vývoj. No a Bruker vlastne už od založenia sa snažil práve vyvíjať úplne nové technológie a posúvať limity tej analýzy, čiže sa venoval skôr tým high-end vedeckým prístrojom, ale v posledných rokoch sa snaží pretavovať tie technológie aj do nejakých rutinnejších zariadení. A dnes vlastne budem hovoriť asi o oboch týchto typoch. Budem sa zase opakovať, čo sa týka nášho portfólia, sú to vtíry a ramany, čiže vtír a ramanové spektrometrie a mikroskopy. A máme samozrejme od nejakých menších, kompaktnejších a rutinnejších zariadení až po tie high-end vedecké stolové prístroje. Okrem toho sa venujeme aj NIR spektrometrii a taktiež procesnej spektrometrii a analýzy plynov. No a v poslednej dobe sa venujeme aj CBRNE, čiže vlastne vojenským prístrojom na biologickú, chemickú a radiologickú obranu. No a už asi rovno prejdem k tým konkrétnym novinkám a začnem v podstate úplne novou kategóriou prístrojov, ktorým sa Bruker začal v poslednej dobe venovať, a to sú procesné ramanové spektrometre. Tie vlastne pribudli do portfólia akvizíciou firmy Tornado Systems, čo je vlastne kanadská firma, ktorá sa venovala iba tej technológii procesných ramanov a spoločnými silami vyvinuli niekoľko nových prístrojov. Čo sa týka tej procesnej ramanovej spektrometrie, tam sa často používajú optické vlákna, ktoré majú ale tú nevýhodu, že sa v nich veľmi často stráca signál v hodnote od 80 až 95%. Ale v tom Tornado Systems vlastne vyvinuli technológiu HTVS, kde pomocou sérií vlastne zrkadielok a čočiek modifikujú tvar toho lúča, ktorý sa tým optickým vláknom nesie, čím dokážu dosť drasticky zvyšovať efektivitu tej metódy. V číslach záleží teda od typu prístroja a záleží od vzorky, ktorá sa používa, ale obecne dokážu zlepšiť pomer signálu k šumu, čiže v podstate citlivosť toho prístroja 3 až 6 násobne a taktiež dokážu zvyšovať rýchlosť toho merania 10 až 30 násobne. Zároveň je tam vlastne možnosť merať s veľmi nízkym výkonom toho laseru, čiže je to vhodné aj pre citlivé vzorky. A ruka v ruke sa vlastne s tým nesie to, že tie prístroje sú certifikované od ATEXu aj pre prácu vo výbušnom prostredí. A sú to konkrétne ramany Superflux, Hyperflux a Proces Guardian. Ako som spomínal na začiatku, že sa Bruker snaží tie nové technológie pretaviť do rutinnejších zariadení, tak toto je taký asi hlavný a najlepší príklad. Je to v podstate infračervený spektrometer Mobile IR, čo je vlastne nový minuloročný prístroj. Má pomerne veľa vychytávok, ale hlavnou je, že je to prvý spektrometer, ktorý má
termoelektricky chladený MCT detektor, zasadený v tak malom kompaktnom tele. No tie termoelektrické, teda tie MCT detektory sú vlastne citlivejšia forma detektorov, ktorá sa obvykle používa buď v mikroskopoch alebo v tých väčších vedeckých prístrojoch a obvykle je nutné ich chladiť dusíkom. Čo je pomerne nepraktické, ak máte vlastne nejaké kompaktné menšie zariadenie, že sa vlastne inžinierom Brookleyu podarilo dostať ten detektor a chladiť ho termoelektricky peltierovým javom a vložiť ho vlastne do takéhoto malého tela. Potom, ako je zjavné z toho GIFu, druhou obrovskou výhodou toho prístroja je ten, že má vlastne kovovú a hermeticky uzavretú skriňu, čiže má vlastne krytie IP65, takže je vodeodorný a prachu vzdorný. Ono ten prístroj bol v podstate navrhnutý hlavne pre nejaké aplikácie priamo v teréne, čiže buď pre nejaké vojenské zložky, alebo pre forenznú analýzu priamo v teréne, kde vďaka tomu MCT detektoru je umožnená aj analýza aj veľmi málo koncentrovaných látok. Ale samozrejme, ten prístroj je veľmi šikovný, aj keď potrebujete proste laboratórny prístroj s veľmi vysokou citlivosťou a nemáte proste v laboratóriu dostatok miesta na stole, tak toto je taká malá krabička o pôdorysu notebooku, ktorá v sebe skrýva obrovskú citlivosť. No a prejdem k mikroskopii, kde je asi v poslednej dobe najviac tých noviniek a vychytávok. Budem hovoriť vlastne o mikroskope Lumos. Je to infračervený mikroskop. Ak ste si možno všimli, máme ho aj na stánku, takže sa môžete potom prísť pozrieť a premerať si aj nejaké vzorky. Ale o čo ide? Jedná sa v podstate o infračervený mikroskop, veľmi moderný, má veľké množstvo funkcií a merných módov, ale zároveň je ten software prispôsobený na to, aby s ním dokázali pracovať alebo rýchlo sa naučiť pracovať aj pomerne začiatočníci v tejto metódach. Čiže ten software vás prevedie vlastne jednotlivými bodmi tohto merania od nájdenia si nejakých bodov záujmu na tom našom vzorku, od urobenia optickej snímky, vyznačenia nejakých merných bodov a mapy, až potom k tej samotnej infračervenej analýze. Zároveň teda je tam všetko motorizované a automatizované. A tá myšlienka toho mikroskopu je taká, že keď si pod ten objektív vložíme vzorku, tak už ďalej s tým mikroskopom nemusíme manipulovať a všetko sa tam v podstate robí cez software. Čiže je tam automatizovaný objektív, prepínanie medzi mernými módmi, transmisia, reflexia ATR, je tam motorizovaný ATR kryštáľ, prepínanie medzi detektormi a podobne. Ale všetko, o čom som vravel, čo sa týka tohto mikroskopu, sú skôr také nejaké vychytávky alebo vylepšenia, ktoré zlepšujú iba pohodlnosť toho užívateľa, čo je ale skutočne taká prelomová vec, ktorá posúva tú technológiu ďalej, je tzv. Plošný FPA detektor. Obecne my v TIR mikroskopii dokážeme merať približne 1 spektrum za sekundu. Ramanové mikroskopy zvyknú byť o niečo rýchlejšie, tam dokážeme merať až 100 spektier za sekundu. Ale to 1 spektrum za sekundu je pomerne nízka rýchlosť, ak potrebujeme skenovať nejaké veľké mapy alebo veľké plochy. A vďaka tomu FPA detektoru, ktorý má vlastne 32 na 32 detektorových prvkov, dokážeme merať viac ako 1000 spektier za sekundu. V praxi to vyzerá nejak takto. Ono to mapovanie je bod po bode, meranie nejakej jednej plochy a práve pri tom imagingu s používaním toho FPA detektoru dokážeme celú tú plochu odmerať naraz. To je vlastne video zmerania v reálnom čase, ako to tak vyzerá, keď potrebujeme merať nejakú väčšiu plochu. A je to v podstate celkom taký veľký hit v poslednej dobe práve pre meranie napríklad mikroplastov alebo malých častíc na filtroch alebo plochách, na meranie tkanív a pri nejakom inžinierstve alebo vývoji polovodičov alebo materiálovom vývoji. No a potom ešte existuje vlastne o niečo vyššia úroveň. A to mikroskop Hyperion 2. Je to taktiež infračervený mikroskop, tentokrát ale nie je samostatne stojaci, ale je to modul, ktorý je nutné napojiť na FTIR spektrometer. Čo sa týka tých rozdielov, toto je skôr taký vedeckejší mikroskop, ktorý nie je do takej miery automatizovaný, takže je tam nutné manuálne meniť objektívy a viac sa naučiť s tým mikroskopom reálne pracovať.
ale má zase o niečo vyšší spektrálny rozsah a viacej možností tej analýzy. No ale najväčšia vec je tu tzv. Technológia QCL, čo je technológia kvantovo-kaskádového laseru, ktorý má veľmi vysokú intenzitu. A ako detektor sa tam používa bolometer, ktorý je podchladený dusíkom alebo hélium a dokáže merať vlastne 300 na 300 pixelov. Čiže dokážeme zbierať až 90 000 spektier za sekundu, čo je momentálne najvyššia rýchlosť, čo sa týka nejakého skenovania plochy infračervenou mikroskópiou. Krátko spomeniem aj Ramany. To je asi najnovší produkt Brukeru momentálne a vznikol spoluprácou Brukeru a japonskej firmy Nanophoton, ktorá vlastne vyvíja vedecké Ramanové mikroskopy. Opäť samozrejme ide o nejaký nový automatizovaný produkt s vyladeným softverom a s množstvom funkcií, ktoré zjednodušujú prácu s tým prístrojom. Čo je ale prelomové a zaujímavé, je tzv. Technológia line-shaped laseru, kedy vlastne dokážeme merať tie vzorky nie bodovým laserom, ale laserom, ktorý pokrýva väčšiu plochu v čiare a vďaka galvanometrickým zrkadlám dokážeme v podstate zbierať týmto line-shaped laserom až 400 spektier za sekundu. Že je to momentálne najmodernejší a najrýchlejší ramanovský mikroskop na svete. Opäť vhodný na skenovanie nejakých väčších ploch, čo je v poslednej dobe čím ďalej, tým viac populárnejšia aplikácia. Vidíme tu vlastne skenovanie nerovnomerného 2D povrchu, ale taktiež je možné vlastne presvetľovať, toto je myslím polymerná matrica, čiže urobenie 3D mapy celého vzorku. No a samozrejme potom, čo sa týka toho hardvéru, tak ruka v ruke sa vyvíja aj software. A práve pri tej mikroskopii nám vznikajú nejaké nové a zaujímavé funkcie. Prvou je 3D Focus Fusion, kedy veľmi často pri mikroskopii máme vzorky, ktoré nie sú úplne rovnomerné. Hej. Sú hrboľaté alebo sú nejak narušené, často povrchy proste nie sú rovnomerné, aj keď sa tak zdajú. A keď potrebujeme skenovať nejakú väčšiu mapu, tak je to pomerne nepraktické a problematické kvôli tomu, že musíme na jednotlivé časti toho materiálu zaostrovať zvlášť. Nedokážeme tak optimálne zaostriť na ten nerovný povrch, aby tie snímky vyzerali dobre. Práve tá funkcia 3D Focus Fusion vám automaticky v každých bodoch toho daného snímku alebo materiálu nájde optimálnu Z-kovú osu na zaostrenie a spojí tie viaceré obrázky do jedného pekného obrázku. Čo je síce fajn, akože máme pekný obrázok, ale väčšou výhodou je zároveň to, že rovnaká Z-ková poloha, ktorá sa používa na optimálne optické zameriavanie, sa používa aj na zameriavanie pri meraní toho samotného spektra. Čiže sa nám zlepšuje aj snímok, ale dostávame potom vo výsledku aj kvalitnejšie spektra z takto upravených vzoriek. Ďalšou funkciou je Smart Spectral Contrast, ktorá v podstate už pri akvizícii alebo prvotnom meraní tých spektier rozdeľuje farebne tie spektra do nejakých klastrov a robí to aj na základe tých spektier samotných, čiže na základe vlastne toho chemizmu tých vzorkov, ale berie v dotaz v podstate aj ten vizuálny snímok. Čiže vlastne kombinuje tie vizuálne a chemické informácie, je tam nejaký AI algoritmus založený na machine learningu, ktorý potom rozdeľuje tie spektra podľa týchto dvoch informácií do klastrov. A hneď vlastne na prvý pohľad vidíme, kde sú tie rozdiely aj v štruktúre, ale aj v chemizme. A posledná funkcia, veľmi obdobná tomu Smart Spectral Contrastu, je Tablet Analyzer, ktorá sa práve využíva veľmi často vo farmácii, alebo vlastne analogicky hoci kde potrebujeme merať nejaké vzorky v KBR tabletách, kde dostávame vlastne informáciu nielen o tom chemizme a nejakej distribúcii tých látok, ale robí sa tam už aj kvantitatívna analýza tých jednotlivých zložiek a aj distribúcia veľkosti tých častíc. Čiže v podstate toľko k tým novinkám. Kde nájsť tie informácie? Tak odporúčam našu stránku Optic Instruments, kde máme samozrejme najširší zoznam praktických aplikácií a k ním súvisiace prístroje a riešenia. Ale aj keď vás nezaujímajú konkrétne spektrometre našej značky a chcete sa len dozvedieť alebo viacej pochopiť tú technológiu, tak máme vlastne v sekcii teórie tak
zjednodušene a po lopate opísané tie jednotlivé teórie, ako je FTIR, Raman, jednotlivé merné módy a podobne. Zatiaľ to máme tak pomerne základne urobené, ale venujeme sa tej zložky teórie a budeme tam potom postupne pridávať viacej pokročilejšie a rôznejšie metódy. A v podstate sa snažíme urobiť nejakú ako takú menšiu Wikipédiu pre tie optické prístroje, aby boli tie informácie pokope na jednom mieste. A potom máme aj sekciu akadémie, kde máme množstvo aj softwarových, aj hardwarových videí, tutoriálov, prednášok a taktiež aj rôznych článkov, ktoré súvisia s tými technológiami. Potom samozrejme organizujeme aj nejaké akcie, každoročne robíme školenia pre našich zákazníkov, to už zvykne byť kvietnu, takže sme to zmeškali pomerne. Ale v septembri budeme robiť setkanie užívateľov FTIR a Ramanových spektrometrov, čo je vlastne akcia, ktorú my iba organizujeme, ale reálne na nej nevystupujeme a prednášajú tam práve naši zákazníci z rôznych oblastí, ktorí vlastne hovoria o tom, akým spôsobom využívajú tie naše prístroje. A je to zaujímavé samozrejme aj pre ľudí, ktorí ešte prístroj nemajú, ale možno sa zaujímajú o to, aké všetky aplikácie sa v praxi dajú využiť, aby ste to nepočuli iba od nás, ale priamo z praxe, od ľudí, ktorí na tých prístrojoch pracujú na svojich nejakých úzkých oblastiach a expertízach každý deň. No a posledná vec, príďte nás navštíviť v stánku. Máme tam vlastne 5 prístrojov, o Mobile IR a o mikroskope Lumos som už dnes hovoril, takže ak máte nejakú zaujímavú vzorku alebo sa len chcete pozrieť na tie prístroje, tak budeme veľmi radi, ak nás navštívite. A to je všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a užite si ešte zvyšok Labor Expa.